Ahojte. Ak si dobre pamätáte, tak v predchádzajúcom videu, kde som si robil barák, tak som na konci hovoril, že sa chcem napojiť na nejaký server. A tu je ten server. Je to MC Rybáš. Určite všetci dobre poznáte. No a ja už teda sa nenapojím na nejakú minihru. A bude to Fortune Towers. Takže napojíme sa, ideme solo hrať. A poďme teda. No a máme tu teda túto mapu, ktorú tiež určite všetci dobre poznáte. A môžeme sa teda vrhnúť na prvú výhru. Neviem, či sa to podarí, ale bolo by super, keby áno. Nie, počkaj, musím shiftovať. Som zabudol. Dobre, týpek tam už bude mať elitru. To nie je dobré, to nie je dobré. No, takže čo tu teraz mám spraviť? Mohol by som na tohto, on pôjde po mne. Čakaj, musím si vykraftiť tieto tu. Nech mám viac blokov. No. Keby som rád išiel aj kľudne dole. Nie, nepoď sem. Dobre. A ja by som šiel kľudne aj rád dole, len nemám žiadnu zbraň. To je to. Máme ďalšie dvere. Ten týpek nejako strašne vysoko. To sa mi nepáči. Prosím, nepoď po mne. Dobre? Nepoď po mne. No. To je Happy Gast? Počkaj, nemám sedlo? Nemám sedlo, ne. Ja by som chcel strašne sedlo. To by bolo dobré, keby som sedlo z ničoho nič. Poď sem, ale nemá sedlo vlastne. Ja by som už kľudne mohol ísť aj dole. Počkať, môžem? Áno, môžem. On teraz stojí. Tak to je dobré. A vlastne teraz čo mám urobiť? Niekto hitol. No. A musím si počkať na sedlo. Prosím, nemôžem vážne dostať sedlo? Prosím. Nie, doj tu na pavúka, vypadni. Tak toto tiež vyhodím. Nejaký armor slabší dám si. Ale nemám žiadny taký sedlo. Vždy ho dostanem, len tedy, keď je ten čas, tak ho nedostanem. Čo s tebou? To dám preč zase. Nie, toto mi tu nedávaj. Kde to je? Kde je? Nie, si hitujem Happy Gasta. Kde je? Vypadni. Choď preč. Ja ťa tu nechcem. Nechoď po mne. Prosím, nechoď po mne. Odkiaľ si tu zobral? Tam máš typka. Nemusíš ísť po mne. Ja tu klikám úplne na myš. Nemá hlavne nehitne. Nie, nechoď po mne. No tak nič teda. Takže máme tu ďalšiu mapu, ktorá sa volá Jail. Neviem, či to dobre vyslovujem. No, teda poďme teda. Týpek, neviem prečo píše ne. Jail, počkaj. Ne, toto nechcem, daj to preč. Dajte mi to preč, toto nechcem. Dobre. Tak, čo tu teraz spravím? Výborné. Toto je ten štrk zase, to nechcem, toto nechcem. Lampáš. Nechcem. Máme aspoň máme zbraň, to je dobré. Môžem sa posúvať. Viac k stredu, akurát, že už to niekto zobral. Čakaj, dočiahne na ňo? Nie, nedočiahne, tuším má oštep, keď som dobre videl. Toto vykraftíme. Takto. No týpek tam je tuto. No tak toto nie je dobré. Som tu v ohrození. Čo tu niekto hituje? Nie, máme ešte aj železný meč. Čo tiež dosť dobré. Prosím, musím ísť bez problémov na stred sa dostať. Prosím. Som tu. Yes. Máme dobré veci. To ma tak ľahko nikto neporazil teraz. Čakaj, on tu ide. Teraz keď vidíte meč. No, mal mace. No tak nič. Ja som zabudol, že v tej truhlici je mace. No a máme tu ďalšiu mapu, ktorá sa volá Rybáš. No. A teraz musíme už hádam vyhrať. Lebo to je strašné. Dve prehry. A máme drevo. Yes. Počkaj, máme tohto tu oného, jak sa volá? Neviem.
Na koho to pošleme? Na tohto tu. Druhý pokus. No, som sa začal toto hnevať, že nemám... Som začal hnevať zbraň, že som to dokázal toho týpka zhodiť s tým vajíčkom, ale našťastie mi prišlo druhé, čiže druhý pokus bol úspešný. Nie, tu je to Blaze. To nie. To mi to ani nedávať, ja mám trojzubec. To je dobrá ďalšia zbraň. Mám ďalšie vajíčko. Dobre, je po týpkovi. Čo tu robí? Ojoj, ja som sa zachránil. Yes. To bolo dosť dobre. Tu je Blaze. Tak to musíme nejako stihnúť sa odtiaľto dostať preč. Máme ďalšie drevo. Yes. Nie. Som nestihol. Poď. Minecraft s komandou. Trošku na nič. Ne! Ja som sa už druhýkrát zachránil. Ne! Túto mapu. Oh yeah. Počkaj. To je čo? To je vidr? To je asi ten trojhlavý vidr. No, tak to si teda počkáme. Ja by som to úplne dozadu, ale neviem, či sa tam trafím. Takže trošku si teda dáme na čas a ja tu ostanem kvôli tomu asi. Ako nechcem to dávať tak blízko vedľa mňa, lebo on potom pôjde po mne a vybuchne. Teda bude po mne strieľať, že vybuchne. A to by bolo zle. No, a teraz si myslím, že ten čas tu poslať toho vidra. Je jedno, že ho netrafím. Ja som to ani netrafil. Lebo... Tak ale... Stále lepšie, lebo toho vidra neviem, či by to niekto chcel. A to je jednoducho... Trošku iný level, tuto spawnovať vidra. No. A teraz na koho pôjdem, lebo ja som asi zo všetkých na najhoršej pozícii. Toto tu dám niekto aspoň nejakú placku. No a teraz čo s vami? Som dosť pozadu. Oni sú všetci tak dobre vysoko, ale ja som tak nízko. A keď som sa tuto dostal, tej truhlici, tam by som sa obostaval. Alebo niečo, no jednoducho by som tam niečo také urobil. Dobre. Tak by som mal nejakú šancu vyhrať. Musím sa tam nejako potajne dostať. Lebo keď typci dostanú vajíčko, tak to nedám. Dobre, máme nejaký armor. Máme sedlo od Happy Gasta. Teraz keď som dostal Happy Gasta, vajíčko, to by bola sranda. A to sa asi nestane. Ďalší blok. No, už tam budem, prosím. Ja už tu budem. Už len pár blokov. Čakaj, dobre. Čakaj, ja neskočí ten, ale nie. On má inú teraz záležitosť, ten týpek. Takže v poriadku, môžem tu ísť. Yes. Ako viem, že tu nič není, ale nevadí. Dáme takto. A teraz mi to vychádza, ja som v strede. Takže som v bezpečí, keď si tak zoberiem. Lebo potom pôjde tu tá ona. Jak sa to volá? Teraz mi to slovo vypadlo. Ako sa to volá? Tá bariéra, alebo čo to je. Neviem, som zabudol, čo to je. Teraz mi to vypadlo. Kompas, to tiež nechcem, toto tiež nechcem. Typeček padol. A to už len teda 1v1, ne? To je takto trápne. Kde je ten typek? Kde je ten typek? Kde je? Počkaj, to je tamten? A on je tam. Aha, dobre. A máme 2 vajíčka. A on je tam. Typek je tu. Pozor.
Počkaj, ideš? Ne. Poď, ne, teba tu nechcem. Poď preč, yes! To ja znamená výhra. Yes! Vyhral som konečne. No. A typci už sú tam dole. S málo srdiečkami, ale tam nepôjdem za nimi. Tam sa nechcem pridať. A teraz mám armor. Tam týpek má vodu. Ja som to mal s tou pavučinou, ten klač, alebo čo to je. Počkaj, yes, prosím. On to neteleportovalo? Prečo? Nie, takže ty takto. Nedáš to. To som musel pustiť shift. Čo tu skúšaš? Takže týpeček ide takto po mne. No počkaj, poď sem teda. Keď si taký odvážny. Počkaj, ja chcem podkopať. Už asi o tom vie. Nie, nebudeš ma prutovať. Neviem, koľkokrát tam hovoriť, ale... Nebudeš. Už hádam... Máš toľko rozumu, že? Tak. Yes. On má oné. Vajíčko. Yes. Počkáme zbraň. Ti dám. Nebudeš. Presne tak nebudeš ma otravovať. Tu už vidím, že len 1v1. S tamtým týpkom. No. Čo teraz? Mám bloky a mám aj sekerku. Hádam by som to nejako mohol dať. Oj, skoro padol. Skoro. No. On chce mať asi takýto horný fight. Nechce tam bojovať dole, ale tuto chce sa takto bojovať. Takže čo s tebou? Má bedrock. Ale počkaj, prosím. Prosím, ne, tak to som pokazil. Ja mám mace a všeličo iné, ale... Ne. No, takže tu ďalšiu hru. A teraz to je takáto mapa, kde sú iba stĺpy, nič viac. A hore, v strede, je truhlica. A v tejto ešte neviem, čo je. Tu som chcel ako zistiť, čo v tejto truhlici je. No, tento týpek. No a čo tu teda? Dobre, tak to dám. Máme spawner. Spawne to niečo? Nie. Samozrejme. O, máme prúd. Koho? Počkaj, on shiftuje, čo? Ja teraz... No, už proti nech chystá odvetu. To už vidím. To nie je dobré. Chcem trošku ujsť. No je dosť vysoko. Aha, na tom ten dokážem stať. No, prosím. Ešte raz. Poď, ne. Áno? Nie. Poď, už. Týpek za litrov. Kde? Však som ho tu videl, kde si. Tu sme my dvaja? Tak počkať. To keď sme my dvaja, tak to je trošku zaujímavé. On zase vyšiel, má zase výhodu. Zase nasedlo od Happy Gas, tu už ďalšie. To je mi teraz už na nič. Prosím, teraz ho musím mať. Pipo, ne. Choď preč, yes! A vyhral som. A má tu klasickú dobrú mapu TNT.
na ktorú sa moc teším. Bo keď to tu vybuchne, bude sranda. A rovno to možno to aj vybuchne, lebo máme dosť dreva na... Čakaj, prosím, nech sa trafím, prosím. Nehyb sa, prosím, na chvíľu. Tu sa nehyb. Tu jak? Tu išlo cez ten blok, ne? No tak to vypadá, išlo cez ten blok. No, a prežili sme 4 a 5. 5 sme prežili. Mám dosť blokov, ale môžem ísť do endu. Akurát, že to nejde. Samozrejme, však to je jasné, že nepôjde. Keď to išlo. By som išiel tým smerom. Toto musím vyhodiť. Toto tiež musím vyhodiť. Vyhodíme. Máme pavúčika. Áno. Dobre, týpeček padol. Trafím sa. Jaj, týpek si to odbuchol. Jaj. Komu ho pošle? Si ho zatiaľ nechám. Máme, počkaj. Yes. Yes! Nie, teraz poď po mne. Nie, poď po mne. Jaj, tak ma skoro vybuchlo. Nie. No. Takže ďalšia hra. A dúfam, že už aj tretia výhra. Takže poďme. Dúfam, že budem hlavne dostať teraz dobré veci. Nejaké, že mať šťastie. Dúfam. Prosím. Tam to vyjde. Aspoň sa k strehu približujem, je vidno. Tam ten typ má 2 diabloky. Keď dostal crafting table. A nechal by si ich, tak to by bolo. To by asi on vyhral. Počkaj, magma cube. Yes! No. To, že má šancu, to by musel dostať elitru a... Dobre, čau. To by moc chcel, už aj prežil. No a teraz čo? Nie, choď preč, čo tu robíš? Choď preč. To ktorý bol? Aha, tu je tento, pomoc. Ne. Kde je? Ja neviem, kde je. Neviem, kde je, ale viem, že ide po mne. Choď preč. Ne. Nerobte mi zle, prosím. Nie, jedno... Prosím, choď preč. Ne. A to mám samozrejme matu TNT. No tak teda idem na to. Máme aj dobrú zbraň. Takže dúfam, že to dobre dopadne. Takže poviem, toto tu dáme všetko. Toto tu tiež dám. A toto tu dám. Týpek to tu už ničí. Prosím, ešte jeden blok, prosím. Nie, týpek tu už... No tak nič. Dobre, oni to už odbuchli. Tak to nemá už cenu. Dobre. A tu už len tamten. A ja? Tak poďme teraz. Ideme. Ale Iron Golema. A ešte tamten je. Ja by som išiel teda bližšie tomuto, lebo ten je bližšie. Tak teda poďme. Prosím, na chvíľu sa nehýb. Yes! A už to len 1v1 s týpkom. Takže tento je za mnou. A trojzubec. To sa dá hodiť. To je dobré. Možno to bude výhra. Ale ešte to chcem podceniť. Som to veľakrát podcenil. Máme vajíčko, to je dobré. To je dobré. Akorát, že by som mal ísť trošku viac na kraj. Nech to je také, počkaj, netaďal to. Toto je lepšie podľa mňa. Lebo ťa to môžem aspoň hádzať na neho vajíčka vypadol. No, takže rýchlo
tak teda toto video už môže skončiť. Mali sme 2 výhry. Čo je pán, akože nie je to úplne dobré. Tak teda, ďakujem, že ste toto video pozreli až do konca. Nezabudnite dať like a odber a čaute.